Takže priatelia, vítajte pri našom ďalšom numizmatickom videu. Dobrý deň, prajem. Ako sme sa s Mišom už veľakrát rozprávali, rozhodli sme sa, že tieto videá budeme natáčať podľa toho, čo u nás v numizmatickom obchode bude téma, ktorú budeme zrovna považovať za aktuálnu. My máme také novinky, že sme sa stali zmluvným partnerom MBSky, predávame také tie klasické pamätné eurovky, určite to všetci, čo ste okolo numizmatiky prešli, poznáte. A stretli sme sa s tým, že mnoho ľudí tam prichádza, aj takých, ktorých sme doteraz nepoznali. A my sa radi s tými ľuďmi rozprávajú o tom, čo zbierajú, prečo to zbierajú. A zistili sme, že mnoho ľudí zbiera tieto mince práve kvôli tomu, že sú teda pekne katalogizované, dajú sa pomerne jednoducho zohnať. A oni by aj radi zbierali niečo staršie, ale je im ťažko urobiť taký ten krok, že čo okrem toho zbierať. A s Mišom sme sa o tom rozprávali snáď celý minulý týždeň. A prišli sme na jednu takú, možno ani to nechcem nazvať radou, skôr taký tip. Zistili sme, že strašne málo ľudí si uvedomuje, že tieto pamätné mince, ktoré sú stále vydávané, majú úžasnú kontinuitu s pamätnými striebornými mincami Československa. Tie mince sú krásne, robia sa roky, tie mince majú naozaj aj kvalitné umelecké prevedenie. Tí autori na týchto minciach... Ja ti do toho možno aj skočím, veď oni sa razia od socializmu tie mince, ešte v 40. rokoch sa razili, už tie prvé pamätné, ktoré majú tú kontinuitu, ako si ty spomenul, a naozaj autori tých mincí sú ako Jiří Harkuba, hej, po prípade Andrej Peter, všetko významní proste medailéri, autori mincí, a presne tá kontinuita, čo si ty spomenul, pokračuje pekne cez slovenské územie, čiže akože od 93. po prijatie eura 2009 a teraz pekne nasledujeme tie euromince, 10 eurovky, strieborné 20 eurovky a podobne. Presne ako si spomenul. No. Takže určite, pokiaľ tieto mince už zbierate, nebojte sa načiahnuť trošku ďalej do histórie. Krásne sa dajú zbierať československé pamätné mince. Tie mince majú výhodu, že není ich taký strašný počet, dá sa to v celku zozbierať. Je to veľmi dobre katalogizované. Každá tá minca proste pripomína nejakú zaujímavú udalosť. Takže naozaj rád by som vás trošku povzbudil k tomu sa týmto minciam trošku povenovať, lebo naozaj je čo zbierať. Tých mincí není až toľko, vyzbierať sa v celku dajú, ako poznám Miša, určite bude vedieť aj koľko ich je. Áno, ja som to množstvo tých mincí rozdielil na také dve historické obdobia. Prvé je to od 45., čiže od konca druhej svetovej vojny po 53. Tam je zhruba nejakých 8 kusov, 8 druhov tých mincí. Tam sa nachádza, 100 koruna výročie horníckych práv alebo výročie prvé založenia republiky. A potom, čo sa týka ďalších kusov, tak od 53. do 93. to je až koniec Československej federatívnej republiky, tak tam sa ich dohromady nachádza 95 kusov. Čiže dokopy, keď to spočítame, je to 103 kusov mincí, samozrejme poznáme ich prevedení v bežnej kvalite, takisto aj v proof, tie v proofke sú pomerne vzácnejšie. Len ti do toho skočím. Myslím si, že toto vie asi každý, ale rozdiel medzi mincou v BK a mincou v prúvku je to, že minca prúvková je robená z leštených razidiel. Vidíte to na tom, že minca, ktorá je z leštených razidiel, má trošičku iný matný relief, ale hlavne... Zrkadlová plocha a podobne. Je to vidieť, keď si dáte vedľa seba. No. Ale hlavne je dobré si aj povedať, že aspoň my s Mišom to považujeme tak, že mincu považujeme za prúvku jedine vtedy, keď je v originálnej prúvkovej kapsuli, nebola vybratá, nikto sa tej minci nikdy nedotýkal. Pokiaľ je minca aj prúvková vybratá z kapsuly, tak najlepšie môže byť označená ako ex-proof, s tým, že kedysi proof bola, je to na tej minci vidieť, ale určite nedosahuje cenu proofovej mince, je to proste už niečo iné, oveľa bližšie k mekačku. No. A ešte čo by som k tým kusom spomenul, tak je veľmi zaujímavé, že sa tam nachádzajú rôzne varianty. Napríklad 20 korun z 1972 s Andrejom Sladkovičom. Tam nájdete variantu, kde má vyrazené bokom brady výraznejšie a menej výrazne. Pomerne vzácna je tá varianta, kde sú tie bokom brady výrazné. Takisto napríklad 50 korun s vyobraznením svätej Anežky Českej nájdeme bez signatúry autora LK alebo aj so signatúrou. Tá bez signatúra autora je pomerne drahá. Hej. Tých variant je tam viacej, samozrejme. Zhruba nejakých 5 kusov je tých takých najznámejších, dá sa povedať, a potom sú také menšie varianty, alebo také, ktoré nie sú tak často spomínané v katalógu. A potom diskusie, je to varianta, nie je to varianta. Často sa diskusie o tom, či to je varianta, nie a podobne. Či je to len nejaká chyba na razidle, alebo niečo také. No.
No a pri týchto minciach by som sa ťa spýtal, robíš s tým, prechádza ti ich rukami veľa. Máš nejaké mince z tohto obdobia, ktoré by si považoval za obľúbené? Proste toto sú moje srdcovky, alebo keď už to niekto zbiera, tak by si mu chcel povedať, že aha, na tieto mince sa pozri, podľa mňa sú zaujímavé? Ja som si tie mince pozrel všetky, ktoré v tomto, bavíme sa teda o československých strieborných minciach. Pozrel som úplne všetky a ja som si vybral tie, ktoré sa mne osobne dizajnovo najviac páčia. A prvou z nich je určite, možno aj preto, že sa to týka Kremnickej mincovne, 650. výročie Kremnickej mincovne. Je to 50 koruna z 1978. Autorom je kremnický medailér a rytec Andrej Peter. Hej. A treba povedať, že mne sa tá minca páči hlavne z toho dôvodu, že v mincovom poli sú zobrazené ďalšie 4 mince. Zaujímavosťou je tam floren Karola Roberta. Jasné. Potom je tam vyobrazená 25 koruna SNP 1969, tzv. Plamene. Hej, potom je tam vyobrazená 50 koruna zo 71. 50. výročie založenia komunistickej strany Československa. Že museli trošku splniť ten socializmus tam, že však 70. roky, takže to tam musí byť. A štvrtá minca je tam zobrazená 100 koruna zo 48. To je vlastne 30. výročie založenia Republiky Československej. A v strede je taký žetónik, v ktorom je vyobrazená postava, ktorá ručne razí mince. Takže celkovo celá tá minca ukazuje to, ako sa razili tie mince. Hej. A čo sa týka nejakého nákladu, tak ich myslím, že bolo razených 93 000 v bežnej kvalite, ale z toho až 23 000 približne bolo demonetizovaných, zničených, čiže ich sa neobjavuje až tak strašne veľa. No. Ja mám ešte ďalšiu jednu mincu, ktorá je z nich pre mňa taká, že mne sa veľmi páči, a to je určite 100 koruna z Petr Parleš. Z toho dôvodu, že páči sa mi, ako vyzerá tá minca. Naozaj, že sa veľmi odlišuje oproti tým ostatným československým minciam. A Parleš, ako dobre vieme, však on bol architekt, staviteľ, veď sa podielal na stavbe chrámu svätého Víta Karlovho mostu. Takže to je významná osobnosť pre hlavne české dejiny. Predpokladám, a naozaj sa mi páči tá minca, ako vyzerá. Autorom mince je Jiří Harkuba, čiže ďalší pomerne významný rytec a medailér Kremnickej mincovne. Hej. A posledná, ja som si teda také 3 mince vybral, ktoré mne sa osobne najviac páčia. Je samozrejme, to si myslím, že je najobľúbenejšia československá minca. Ukazuje to pomerne aj je vyššia cena, síce je to 500 koruna, ale Jozef Lada. Ten obrázok zasneženej krajiny, ktorý je na tej minci, je naozaj krásny. Hej. A komukoľvek, kto sa ani nezaoberá numizmatikou, ukážem tú mincu, že pozrite sa, ako toto vyzerá, tak fakt sa mu to veľmi páči. Hej. Proste to je z dôvodu, že naozaj pekná tá minca. Áno, aj ten motív vybočuje a toto je minca, ktorú častokrát ľudia kupujú ako dar aj niekomu, kto nie je numizmatik. A naozaj tá minca sa fakt podarila. No. Ty máš nejaké z tohto obľúbené mince? Vieš čo? Mám. Viem, že zbiera stredovek, ale tak... Áno, ale tak keď človek okolo toho chodí, tak niečo mu prirastie k srdcu viac, niečo menej. Páči sa mi 50 korún zo 68. Tu tak familiárne volajú Libuše. Tá minca zaujímavá v tom, že ono je to vlastne 50. výročie vzniku republiky. Sa vlastne hlásilo prvej Československej republike, ale teda zároveň, aby to teda všetko prešlo, tak je to zároveň aj 20. výročie víťazstva pracujúceho ľudu. Takže je to pekné. Tá minca je veľká, je pekná, je tam postava ženy, ktorá má také lipové lístky vodkané do vlasov. Naozaj, ako vyzerá tá minca pekne, vybočuje z tých ostatných mincí. Je aj pomerne vzácnejšie, ale o cenách sa nechceme baviť. Je to proste taká minca z tých, ktorá trošičku vybočuje, to sme v 68. A potom určite, keď si sa ma pýtal, že ktorá minca je taká srdcovka, ty si už spomenul aj tých, ktorá je vyobrazená na inej minci. Je to 25 korunáčka zo 69. Je to zaujímavé, že je to 25 korunáčka, zároveň je to 25. výročie Slovenského národného povstania. Má veľmi taký zaujímavý motív, z okolností tiež, myslím, že Harcuba bol autor. Ten motív, keď človek by si tak akože čítal, čo to je, ono to vyzerá najprv, že také plamene, ale sú to plamene a v pozadí sú tatranské štíty. A čo sa týka celkovo vecí, ktoré boli vyrazené alebo vydané k Slovenskému národnému povstaniu, tak táto minca naozaj si myslím, že momentálne je asi takéto najzaujímavejšie, najsymbolickejšie. Je to taký symbol.
presne, čo sa k tomu dá zohnať, čiže páči sa mi veľmi tá minca. Čo sa týka nákladov, je táto minca patrí k tým vzácnejším aj kvôli tomu, že aj ľudia, ktorí nezbierajú mince, túto mincu proste chcú mať, zároveň spomedzi všetkých týchto mincí náklad mala najmenší, tiež sa robila aj v bekačku, aj v prúfke. Paradoxne tu tých prúfiek vydávam celku možno viac ako u iných mincí, neviem čím to je, možno preto, že tak sa ľuďom páčilo, že si ju proste odkladali. Ťažko povedať, tých prúfiek nebolo veľa, myslím, že podľa katalógu ich bolo nejakých 5000. Objavujú sa často. Ale každopádne je to minca, ktorá určite sa mi páči. Hej. Pokiaľ uvažujete, že by ste sa trošku vrhli do zbierania týchto vecí a chceli niečím začať, alebo pokiaľ sa cítite trošku zaskočení tým, že tých mincí je 100, že toho zbierania by bolo veľa a chcete si proste vybrať z tých mincí na ukážku niekoľko, tak určite táto minca by tam mala byť. Ale možno ja aj k tomu poviem, že tieto československé mince sa práve je také obdobie, že sa dajú pomerne dobre zozbierať skrz to, že momentálne sú dostupné v obehu. Není to ako pri covide, kedy sa vytratili z obehu, ich cena strašne vysoko narastla hore, teraz sa trošku upravuje, klesla dole, zastabilizovala sa. Teraz je presne to obdobie, keď je vhodné tie mince zozbierať. Presne, hej. Akože nájdete ich v ponuke takmer všetky. Dokonca aj tie varianty, keď niekto chce, tie drahšie záležitosti, aj tie sa dajú zohnať. Hej. Čiže to si osobne myslím, že práve teraz je tá doba. A čo sa týka toho počtu mincí, že či je to veľa, málo, nemyslím si, že je to moc veľa, tých 103 kusov, čo sa vyrazilo, keď si zoberieme, že napríklad 10 eurovky, ktoré sa teraz razia, tak tento rok, neviem, či 6-7 kusov sa nemá vyraziť. Hej, 10 eurových strieborných. Keď si vezmeme, že každý rok by sa takýto počet vyrazil, tak ich máme oveľa viacej ako tých československých mincí. Hej. No. To je pravda. A z takého možno trochu investičného hľadiska, hoci my ho neradi do tej numismatiky prinášame, my sme si to s Mišom tak nastavili, že je to skôr o zberateľstve, o záľube, o tom, že je to hobby. Tak tieto mince majú veľkú výhodu v tom, že tak by som povedal, že sú preverené časom, proste zbierajú to generácie. Tie ceny okrem takých nejakých šialeností, ako bol COVID, nelietajú nejako veľmi hore-dole. Človek vie zhruba, čo tá minca stojí, čo je dobrá cena, čo nie je zlá cena. Takže to sa dá v celku dobre zozbierať, aj sa v tom dá dobre zorientovať. Sú k tomu katalógy. A ešte jednu takú drobnosť, možno na záver, čo sme nespomenuli. Uvedomte si, že to sú pamätné mince. Tie pamätné mince neboli v obehu, čiže keď hodnotíte kvalitu tejto mince, tá minca by naozaj mala byť 100%. Proste to, čo dokážete odpustiť nejakej obehovej minci, či škrabance, či nejakú drobnú hránku podľa toho, kto ako v tom zberateľstve, či postúpil, alebo akú má toleranciu rôznych týchto vád, tak pri týchto minciach, pokiaľ sa naozaj nejedná o nejaké veľmi vzácne varianty, tak skúste naozaj hľadať tie mince, ktoré sú pekné, nepoškodené. Boli to pamätné mince, neobiehalo to, bolo to v šuflíku, nemá tá minca prečo byť ošúchaná. Keď je ošúchaná, tú hodnotu to naozaj veľmi znižuje. Maximálne chytí nejakú tmavú patinu, pokiaľ bola vložená na nejakom kufríku. Mincov malo podobne, ale to je v poriadku, to nie je problém. Akurát ma napadlo, vieš, somelier ti dokáže určiť víno podľa kopca, keď to bolo vypestované. Myslím si, že naozaj skúsený starý numismatik by dokázal podľa patiny mince určiť, v akých zlých podmienkach to človek skladoval. Akože, táto tmavo-zelená patina, to musel byť nejaký socialistický album. Ten zalepený socialistický album, kde sa musia vystriávať všetky mince. Vieš čo? Toto sa bude odteraz starých zberateľov pýtať. Možno nájdeme taký zatuhnutý plast tvrdý, keď ho ohneš, tak sa porežeš ešte na tom. Áno, možno naozaj ako určiť druh skladovania podľa patiny. Dobre, ale to už sme trošku odbočili. Ďakujem, že ste si nás počuli a na budúce sa znovu prihlásime s nejakým videom, niečo vymyslíme nové, ktoré budeme považovať za aktuálne k tomu, čo sa práve okolo nás v numismatike deje. Tak ďakujeme a želám pekný deň. Pekný deň.